Na uvoľnenie mäkkých štruktúr môžeme použiť molitanové mäkké loptičky alebo loptičku tzv. Ježka, ktorá má intenzívnejší masážny efekt. Okolie kĺbu masírujeme krúživými pohybmi 3 až 5 minút. Netlačíme, nechceme vytvoriť bolesť, naopak chceme, aby sa daná oblasť uvoľnila, zrelaxovala. Ďalším krokom v príprave na cvičenie je stretching, teda naťahovanie skrátených a stuhnutých svalov. Vykonávame ho pomocou metódy PIR, tzv. Postizometrická relaxácia. Svaly v okolí kĺbu uvedieme do predpätia v opačnom smere, akom budeme svaly naťahovať. V predpätí držíme s nádychom napäté svaly 7 až 10 sekúnd a s výdychom uvoľníme tlak a dotiahneme pohyb do maximálneho možného rozsahu, v ktorom zotrváme ďalších 10 sekúnd. Dávame pozor, nesnažíme sa používať veľkú silu, rešpektujeme hranicu bolesti. Stretchingové cvičenia v oblasti chrbtice sú napríklad úklon hlavy na ľavú a pravú stranu, predklon dopredu so zapojením rúk, taktiež mierny záklon, ďalej úklony trupu do stran, predklon dopredu, alebo vyťahovanie rúk do výšky s natiahnutím celého trupu. Stretchingové cvičenie je vhodné vykonávať pred aj po cvičení alebo po športovej aktivite v počte opakovaní 3 až 5 krát, respektíve po dobu 10 minút.